Stará dáma, Tour de France. A presne tam vás teraz zoberiem. Aktuálne sa teraz presúvam zo Ženevy do Albertville, kde budem mať svoje útočisko pre dve krásne kráľovské etapy. Prvá bude vo štvrtok, to bude Courchevel, a druhá bude v piatok a to bude La Plagne. Sú to jedny z posledných etap, čiže sa bude rozhodovať, bude sa bojovať, bude tam o všetko a ja sa hrozne na to teším. Osobne som ešte nikdy nebol pozrieť na Tour de France, nemám to prejdené, neviem čo od toho očakávať, presne tak ako to ja viem, idem po hlave do toho bez nejaké špeciálne prípravy, akurát čo mám ubytovanie vybavené a viem kam ísť, ale či to bude uzavreté, či tam budú nejaké obmedzenia, vôbec netuším, tak sa ja mám prekvapiť, čo už vymyslím. Trošku šotolina. Po 50 kilometroch som úspešne dorazil do Annecy, krásne mesto. Za celý čas som nestretol ani jednu pekárničku, reštauráciu, krčmu, nič. Hladný som bol, tak som sa najedol kde? V McDonalde. Samozrejme, prvá reštaurácia, McDonald. Tak som si dal McDonald, neoriginálne, nelokálne, ale tak splnilo to účel. Do Albertville to mám ešte 45 km. Už asi 30 km idem po takejto skvelej cyklotrase, čo je v podstate bývalá železnica. A ani som nevedel, že tu majú takýto klenot. Super, dobrá práca. ...109 km už mám za sebou, blížim sa do cieľa, na záver ešte takéto stúpanie fajnové a som tam pre dnešok hotovo. Je tu deň druhý, 9 hodín ráno a ja už sa presúvam na miesto etapy do Courchevelu. Navigácia mi ukazuje nejakých 5 hodín, zhruba 50 km, takže asi aj navigácia vie, že kopce mi dajú zabrať. Ešte predtým sa niekde stavím na raňajky, trošku sa naraňajkujem, zoberiem si nejaké zásoby a vyrazím hore. Na dnes hlásia nejaké búrky, takže nepôjdem až úplne hore. Ostanem niekde, kde sa budem môcť potom schovať v prípade, ak začnú búrky, takže skúsim trošku s rozumom, nájdem si nejaké rozumné miesto. Keď príde aj nejaká búrka, tak sa budeme mať kam schovať. Fanúšikovia už sa postupne presúvajú na etapu. Je to dobrý znak toho, že nejdem neskoro. Aj keď mi sanitkár povedal, že cesta je uzavretá, poviem v tomto grupete, keď takto prerazíme. Nepôjdem v grupete, pomaly sú. Tak mám za sebou zatiaľ nejakých 23 km. Každú chvíľu očakávam, že už prídu prvé záterasy. Dal som si trošku do tela, trošku som to rozbehol po včerajšku. Takéto fajnové slivky som si nakradol niekde. Predo mnou ďalšia skupinka. Dostal som sa na križovatku, kde doprava sa ide Col de la Madeleine a doľava na Courchevel. Oba tieto kopce sa dneska idú, niektorí cyklisti idú doprava, ja som sa rozhodol, že idem doľava, ja nechcem, aby ma trafil blesk. A super, fanúšikovia už sú po stranách postupne, majú odparkované karavány, čakajú na cyklistov. Ďalšie dobré znamenie, že minimálne peloton uvidím, ale verím, že ma policajti pustia aj na Courchevel hore. Je to krásny kopec, legendárny. Išiel sa na Tour de France už veľakrát, veľa slávnych víťazstiev a dnes je to kráľovská etapa. 3 veľké stúpania, všetky kategórie horse. Hej,
nepojete rýchlejšie, jak ja. Si normálny? Tam za mnou už je začiatok stúpenia na Courchevel. Ide sa hore. Do cieľa je to 26 km. Tu už sa pôjdu bomby. Ako vidíte, už sme v cieľovom stúpaní a auta stále majú otvorený vstup. Som vôbec nečakal. Jasné, a kto nemôže chýbať na každej túr? Ľudia sa si fotia, práve sa ja fotím. Poďme už len 20. Marek. Myslíš, že spolu ostatne zmerajú? Nie. Nie. Tak potom... Ale na budúce pôjdem. Ahoj. Hej. Takže už mám za sebou 3 hodiny jazdy, 50 km, 1100 výškových metrov prevýšenia. Postupne už si budem hľadať miestečko, kde sa uložím, ale ešte mám stále čas, kým prídu, tak ešte pôjdem, keď tak sa potom kúsok vrátim. Kde budem, je to v dedinke Courchevel, je to možno sa aj stovať, už pomaly prídu organizátori, za chvíľku pôjde reklamná karavana, takže ďalej už nepôjdem. Takže prvý suvenír už je, bereme domov, šialenstvo o chvíľu vypukne. Tak ho potlačil. Takže prvá etapa za mnou. Úžasná atmosféra, skvelý zážitok. Stretol som pár super ľudí. Pozerali sme aj túr naživo. Perfektné. Dali sme si nejaké pivečko, pokecali sme a idem dole. Trošku nám popršalo, ochladilo sa, tak som sa naobliekal. Mám aj novú čiapku. Aha. Som dostal od reklamnej karavany. Som na ceste do Albertville, našťastie už prestalo pršať, ale trošku sa musím posťažovať na Francúzsko a na toto tu. Oni tu nemajú reštaurácie normálne, oni tu nemajú, tu je len pizzeria, len McDonald's,
len nejaké arabské kebaby, ale normálna reštaurácia, francúzska, do ktorej by si človek išiel sadnúť, tak to tu jednoducho nie je. Sú tu také tie pekárničky, také tie bagetérie, OK, to je fajn na raňajky, na 10. Ale čo sa týka večere, včera som nevečeral. Včera som mal na večeru proteínovú tyčinku, aby ste boli v obraze. A dneska idem do McDonaldu. Mám si tam nejaký šalát, wrap, niečo. Burger už nechcem ani vidieť. Boli reštaurácie, ale napríklad fungoval iba bar. Že som prišiel do reštaurácie, sadol som si a vypýtal som si, že chcem niečo jesť. A oni, že my máme iba bar. No, ďakujem pekne. Tak na kopci majú 100 000 ľudí a oni nevaria. Dneska zase ďalších 100 km v nohách a o tie výškové nehovorím. Tak si dám, no. Trošku si zajem a bude dobre zase. A zajtra pôjdem na Grand Depart. Si vytipujem, o koľkej budú štartovať, lebo budú štartovať z Albertville. Si cyklistov pekne pozriem, ako odštartujú a potom v kľude, nikam sa nebudem ponáhľať. Pôjdem na La Plagne, nájdem si znova svoje miestečko a pozriem si Tour. Zdravím všetkých, je tu tretí deň a ja som akurát v Albertville, čakám na štart etapy. Ľudia sa tu už pomaly zbiehajú, čakáme na cyklistov, pôjdu zhruba za hodinu. No a už ide karavana! Allez, entrez la maison, entendons. Ils sont là motivés comme jamais, nos amis colombiens sont là également. Súvenéry by už boli. Takže zmena plánu, štart nebude. Stalo sa to, že organizátori skrátili etapu, posunuli štart o hodinu a hrozilo by, že ak by som počkal na štart, tak by som nestihol už záverečný kopec, presun. Je to nejakých 50 km, tak som sadol na bicykel a utekám rýchlo na kopec, aby som stihol cyklistov aspoň tam. Fúja, robím čo môžem, dúfam, že to stihnem, ale je to makačka. Aj sa trošku zaťahuje, tak dúfam, že nebude pršať ešte teraz. Nech si užijem trošku tých jazdcov, peloton. Tu je. Nahodil som nepromok a idem zmoknúť. Ježišmaria, no vôbec sa mi nechce. Ale tam ozaj leje. Nič. Odtiaľ, potiaľ. Však tu je to jak skrhli. Chvíľu počkám. Tam si niekto spieva v tom tuneli. Tak sme sa vrátili do tunelu na chvíľku, kým prešiel ten najväčší dážď. Nič, so zaťatými zubami ide sa ďalej. Prešiel som dlhú cestu na to, aby som to teraz zahodil. Zima nie je, len prší. Fuj, tak na kopec sa mi už nepodarilo ísť. Tak aspoň takto spločeno pri nejakej zákrute budem. Aspoň niečo, keď už nič. A potom naspäť 50 km zase. Dúfam, že už nebude toľko pršať. Takže som na ceste z etapy, aby som to zhrnul, tak mám také zmiešané pocity. Tak dnešok by bolo asi najlepšie, keby som ozaj ostal v tom Albertville a natočil by som len ten štart, ale žiaľ Bohu, nedalo sa aj to a trošku som veril, že sa dostanem na kopec, tam by to bolo ďaleko lepšie, lenže aj to, že to skrátili, že nemal som dostatok času na presun, aj to, že pršalo, tak sa stalo to, že som sa nedostal na kopec, dostal som sa na nejakú zákrutu, kde to
ktorá išla dole kopcom a jednoducho jazdci to len tak preleteli. Zatleskali sme a ide sa preč. No a ja mám teraz 50 km pred sebou. Dúfam, že už nebude pršať, ako zima nie je. Nechce sa mi už. Nohy sú dobré, ale zádok bolí. A som trošku sklamaný, no. Neviem, či už je správny čas balansovať, ale ak by ste teda mali záujem alebo premýšľate o tom ísť na Tour de France, určite odporúčam. Úžasný zážitok, perfektne, skvelé naladení ľudia, plno zábavy, v tomto smere naozaj super, organizačne zvládnuté perfektne. No a ako vyzerala moja cesta, tak ja som išiel do Ženevy autobusom a zo Ženevy som išiel na bicykli do Albertville, zhruba nejakých 110 km. Prečo autobusom? Chcel som ísť najskôr vlakom, ale vlak vyšiel na nejakých 160 €, obojsmerná cesta by bola cez 300 €, pričom autobus vyšiel minimálne o 100 lacnejšie a naspäť pôjdem autobusom nie zo Ženevy, ale z Annecy. To je na pol ceste, čiže aj to je dobré, že už nebudem musieť zase ďalších 110 km, ale nejakých 40. Čo by som urobil inak? Neviem veľmi, že čo by som mohol urobiť inak. Možno by som sa neubytoval v Albertville, možno by som sa ubytoval v dedine bližšie k etapovým kopcom, ale to by som zase zo Ženevy si musel pripočítať ďalších 40 km a 150 km pre mňa už je naozaj dosť. A ako som už spomenul, dnes by bolo naozaj lepšie, keby som ostal v Albertville a natočil vám ten štart. To by asi úplne stačilo, bolo by to lepšie, ako sa trápiť v tom daždi, byť v časovej tiesni a nakoniec skončiť na nejakej takej zákrute, kde vnímaš jazdca tak 5 sekúnd, 6. Nebolo to úplne ono, ale včerajšok bol na jedničku, včerajšok bol perfektný. Výborné miesto, skvelá nálada, ľudia, aj tých jazdcov sme si tam užili viac. Aj sme si lepšie pojazdili, teda aspoň keď hovorím o sebe, ja som si lepšie pojazdil. Pekne som si vyskúšal kopec, dnešný kopec som si nemohol vyskúšať, nemal som tu príležitosť, škoda, nohy by to dali. Najlepší spôsob ako ísť na túr bude určite karaván, takú možnosť som ja nemal. Ale všimol som si, že je tu veľa vyčlenených miest pre karavany. Autom je to tiež v pohode, ale zo Slovenska je to veľmi ďaleko. Do Albertville to bolo nejakých 1100 km alebo 1200 km z domu. A to už je naozaj veľa pre jedného človeka. Nechcel som ísť autom aj preto, že deň pred odchodom som šoferoval z Chorvátska a nechcelo sa mi už šoferovať ďalšiu ešte dvojnásobne dlhú trasu. No a tuším som aj zablúdil, takže idem sa pozrieť do mapy, že kde to som. Určite som zablúdil. Deň 4 a ja už tu mám posledný deň, kedy sa presúvam z Albertville do Annecy po tejto skvelej cyklotrase, čo bola bývalá železnica, nejakých 40-40 km a to už bude všetko. Bol som tu aj na raňajkách. Pridám vám fotku, je tu skvelá taká lahôdkáreň, neviem ako sa to volá. Dal som si nejaký sendvič, koláč, kávu, džús. Naučil som sa tam chodiť každý deň. Výborné miesto, no a plný energie, môžem šlapať. Pozrite sa, čo tu majú. Zadarmo. Ako prezentácia to stačí. Pokračujem ďalej, pred sebou mám ešte nejakých 25 km. To krásne a počasie mi vyšlo, neprší, hlásili dážď celý deň. Veľmi sa teším, lebo už som dvakrát zmokol, dvakrát som bol úplne mokrý, tak veľmi mi prospeje, keď dneska nezmoknem. Ja už sa nachádzam v mestečku Annecy, odkiaľ mi ide bus
A aby som v buse nikoho nesmrdel, tak sa idem fajnovo okúpať. Krásne kúpalisko. Tá voda je absolútne perfektná. Človek by čakal, že bude studená pod Alpami, ale opak je pravdou, je úplne teplá, mám nejakých 27 stupňov. No a ja už odchádzam z kúpaliska smerom na stanicu. Týmto sa môj výlet končí. Ja vám ďakujem, že ste sa pozerali až do konca a verím, že sa ešte opäť uvidíme pri ďalšom videu. Ahojte.